A už tu behajú, pozri sa, už je jeden pod vrtulami, na bubno, už hrá na bicia. Píš, ale neviem skočiť, to robili to jeble veže, mi povedzte. Jaké jeble veže zas? No tie, čo môžeš skočiť, ako keby som oni Vinetu alebo niekto. No myslíte, čo sú na rohách, ako tie dviana? No sú tu štyri, dole úplne. BLOKER! UNI! Posledné, čo som čakal, že po 90 no, už tam stáva mesiacu, budeš mať vlasy. Ha, to je iný žalud, že? Ticho dám, čupka. Chani, je vás počuť, vydržte, hrám tu blackjack, či čo to je, či poker. Čo? Paci, spicio Vajsa a zabrali mu kala. Hekry vyjebany. What? Hekry, čo nie je N-wordy blázni. Neviem ako, jak sa to hrajú vôbec. Čo ako delať? Poker, ty dement. Kto tam dal all-in? Prečo si dal all-in? A proč ne, ako? Si dementný, to musím dať aj ja. Čiže ak to foldní, ty sračko. Ha! Vy by si nemohli hrať poker, vy to neviete absolútne. Povie, koko čo dal all-in a prejebal na prvé kolo. Vy pepeky nevolajte mi, svine! Nejdem to zvíjať aj tak, načo? Ty ti musíš... Čo je? Nemáš drevo. Ticho buj! Svinia! No a kam? Si dlho vydržal, ty kokot, čo? Ten dolem. Dudli má, bráško. Ty má dudli. Ty má dudli. Že ban za cheaty. Tak im to necháme. Tak on sa tam fakt dostal, ty kokot, normálne aj z oného. Chápeš to? Cez konštrukciu skákal. On staval na našej konštrukcii, si predstav? Neviem, triangle tam staval a nomec sa vyskakal hore, si predstav. Chápeš to? Že nemajú sa ako za dobejský a čau, tam skočil hneď. To je pán, ty koko, to som odpadol. Koľko má Dubnický DiCaprio na straných štepov? Tak asi ani možno ani na Euroligu ju nebude, ne? V ktorom roku začala kariéra milionára z Dubnice? Muslova. Kedy bol počatý slabý kokot? Koľkokrát si herec vyjebal koleno? Čo? Aké oxidačné číslo má zlúčenina s koncovkou istý? Kremik. Proste týpek povedal, že kremik. Nechceš, ja ne? Ticho tam, moraváku. No čo je res? No čo je? No čo je? No čo je res? No čo, neviem skakať? No čo je res, cík? No čo je? Do piči! Do piči, ne! A to kde tu bol? Ale počúvaj, on bol ako kde mi povedz. On má neviditeľnosti, čo mal týko, že som sa celý čas skoval pred sebou, si predstav. Čo si povedal? Čo sa drčíš? Čo zajebal? Tak ti nejde rozumieť, vytáhni si ten mikrák z krku. Držte si, když ste mikrák. Takže minus jeden a dva ja ešte. No, tak to tam, že jo? Nope. Vnútri stále? No však vnútri, no i nevyskočíme. On je, počúvajte, chalani, rýchlo tam, chodite na šnúť, on je u nás, medzi plotom majú bejsku u nás. Však on tam je celú dobu. To si o tom vedeli, ja som tam aj infarsor dostal, ty kokot. Chalani, počúvaj, mi nehovorí, že tam nepojeme 4 na raz, alebo 5, tak ich nevyjebeme dvoch kokotov. Oni sú za druhou či za prvou líniou, chalani? Za prvou. Nie, dostal asi 3 alebo 4 hity, si. Počúvaj, musíme zobrať všetko, čo máme na seba a vybehnúť na tých dvoch dementov. No, doľava sa mi, doľava sa mi. Či sa pada. Je tam niekde u dveří, korba. Áno, tak poď. Teďka tady tento. Že on je tu vedľa nás, ty kokot! Počúvaj, musíme zobrať všetko, čo máme na seba a vybehnúť na tých dvoch dementov. Už majú všetko, to už je nič. Takže vlastne dvaja vyhrali, hej? Na čo sme dávali 100 slotov? Čiže ak toto prehráme, dáme rematch, čím skôr. Vy nechápete jednu vec. Že my sme to spravili, aby si to mali jednoduchšie. No my aj slabé materiály sme používali, aby sme mali nejakú šancu, aspoň nulovú. Takmer teda. Počúvaj, mám napad. Počkaj, vlastne, možno nemám. Možno mám. Vydržte, mutnite sa na OBS-ku. Všetko mi povedali, že počuli sme to už a napísali presne čo. Mám mutnutý stream, choď na môj stream a zapni si to, jebe ti na hlavu. Tak ako ty to vedia? Som utol všetko, ty kokot. Líker! Zasol, to toho trafilo. Hej, bože, my môžeme dúfať, že keď oni prídu všetci, že to bude tak sekať a ich kompy to nezvládnu, že proste vystrieľame my, chápeš? Proste pustíme fula, zabijeme dvoch, troch a pohoda. Rer! Čo je? Poďme pomôcť, ja si to nezakujem. Rest má malý kokot. Ja sa to zasekl. Poď.
pomôž! Hej, Žolo! Není tu! Žolo! Žolo! Hej! Sa dogrcal, tičo? Šablu hodil, mu zabehlo normálne. Pojedeme, pojedeme, přinejte mi na Facebooku! Majú materiál na 120 raket? Barem materiál na 120 raket, to je dosť. To je koniec debaty. To čo je za... Kto tu spieva? Čo to je za zvuk? On tu musí byť znova. To takto nahlas nemôže znať. On tu musí byť niekde znova. To je jak nahlas? Nič, mutujem si voice chat. Rest ty hodo. Hodo. Podľa mňa to nedajú chat. Oni majú hodinu, chápeš? Kde si, kde to vlákajú? No povere, nebudeme chodiť okolo horké kaše a nebudeme si česať vlasy špatným hřebenem. Oba dva my víme, že dnes na streamu padli dva N-wordy, podporu som samozrejme kontaktoval, tak uvidíme to dál, plus ešte sa bude vyskytovať nejaká inside info od Petra. Je to tu! Mesiace čakania! Týždne príprav! Finále je tu, chat! To je vybavené, akoby. To čo sa stalo? Tomba ma zabil! Tombo! Ty vole! Dobre, počúvaj. Ja dobre nič nevidím a nemám veci, lebo ma zabil Tomba. No dobre, tak ja som dohral. Tok, tok! Už idem donútra! Hakina, no. Nemám rozebané. On je u nás už. Už na strachu, už na strachu. Musíme ísť pushovať na ten rebrík. Všetci choďte na rebrík. Ja pôjdem posledný a prežijem jediný. Žolík je tu... Žolík je to tlsté prase. Takže oni sú už v bludrumke, hej? Alebo už je rozdebaná? Hej? OK. OK, ty, seba. To si sa sem jako dostal, ty blázen. To si prešiel zo spodu? Pozor, otvorí strechu. Nabil som ho. Doma choď ďalej. Som mŕtvej. Čo je, sekol server? Hej. To jak sa tam dostal? Čo je, čo sa stalo? Počkaj, jak ma zabil ten kokot? Či dá tam bolo zavreté z dola? Či on skrčil z hora? To som si nevšimol, ty kokot, aha. Najslabšia obrana? Ej, tak my sme, minulý rok sme mali high quality a nedobili to, vieš? Tak hovorím, že to je asi moc silné, takže skúsime slabšiu. Že to slabší materiál, vieš? Dobili to minule? Nie, nedobili to minule. Čo oni ani neotvrdili sa mi za minule. V decembri, keď sme to hrali, alebo jak to bolo. Ale serius? Rest, keď plebi začnú útok. Zostali na to hneď. Nedá sa, nevidím nič, nič nevidno. Čaute chalani, jako, čaute. Piču zvýjebaný, skurlistický potkan. Mamku som ti jebal. Vyhrali sme či nie? Spýtajte sa, či sme vyhrali. Tak na tomto bejsku. Môžeme. Restiček. Čo je? Dáš to na klavíri? No. Žolek ho proste musel zajebať.